Poďte s nami, pozrite sa, čo tu všetko vyvádzame. Ako sa to dobre máme? Preto radi spomíname. Pre nám sa aj nesnívalo, že škole na hodine môžeme ležať a premýšľať. To ti hneď inak páli v takej vynovenej hute. Žiaci našej školy sú úspešní v umeleckých a športových súťažiach a olympiádach. Vďaka kvalitnému vzdelaniu sa dostaneme na vysnívané stredné školy. A všimla si si, že tie naše prvácké triedne pani učiteľky sa vôbec nemenia a sú stále milé, usmiaté a láskavé? Hneď by som sa tam vrátila. Je skvelé, že na našej škole máme empatických pedagógov. Počuj, a to je aká pecka, keď máme špeciálneho pedagóga a asistentov, ktorí sa potia spolu s nami pri písomkách. Áno, v našej škole sa snažíme pomáhať žiakom, ktorí sú ohrození školským neúspechom a žiakom, ktorí potrebujú pomoc s učivom. Preto sme zapojení do projektu Spolu múdrejší a pomáhajúce profesie v edukácii detí. A pamätáš, ako sa Aďo bal prvýkrát dotknúť interaktívnej tabule, lebo si myslel, že je napustená elektrinou? Áno, spomínam si. V každej triede máme interaktívne tabule, ktoré nám spestrujú hodiny. Neviem si predstaviť prácu bez nich. Sme naozaj moderne vybavená škola. A ako sme závideli babám, keď mohli robiť výzdobu na chodbu a uliať sa z hodiny? Máme to tu naozaj perfektné. Naše pani učiteľky nám vždy vyzdobia školu a priestory, aby sme sa tu dobre cítili. Vieš, čo bolo také trápne? Keď sme na hornej chodbe krúžili do kolečka počas veľkej prestávky. A dnes pozrite sa na naše oddychové zóny. Svoje miestečko na chodbe si nájdu filozofi, knihomoly, športovci a umelecké duše. Spomínam si, že keď sme ako malkači v knižnici a čítali sme o psičkovi a mačičke a Erik im do toho haukal ako pes. Jasné, a učiteľka prišla obočená na Hrobiec do Slav. Naša moderná knižnica je super. Nielen ona bola vynovená v rámci projektu Modernejšia škola. Pamätáš, ako sme Mirovi schovávali v šatni prezúky? V tých nových skrinkách sa už nedá nič schovať. Také farebné by sme brali tiež. A vieš, čo mi teraz napadlo? Ako sme na počítačoch súťažili, kto najrychlejšie napíše text a samo si predtým rozcvičoval prsty ako na olympiáde. A ja si spomínam, ako sme na školskom dvore hrali s kamošmi schovávačku. Tam je toľko skvelých úkrytov. Pamätám si, ako bolo dobre v školskom klube. Pestrý program, zábava, tvorenie a kvízy. Ale toto sme tam nemali. Slimaky. Paráda. Spomínaš si, ako Miňo vyviezol na rebríny a zasekol sa tam, lebo nechcel hádzať loptu do koša? A teraz je najlepším hráčom týmu. Z HBK ozaj nuda nehrozí. Naši tréneri sa starajú nielen o našu formu, ale aj o zdravotný životný štýl. Pamätáš, ako sa naša pani Šoka dostala do vývrtky, keď sme netriedili ich smeti? A teraz sa hrdíme názvom Zelená škola a separácia nie je problém. Zabávali sme sa aj na to, ako išiel Miro trikrát na dobu šišiek a potom sme ho museli ťahať hore schodami do triedy. Veru, veď za to sme kuchárkam vyrobili michelinskú hviezdu. A to, že sme zapojení aj do projektu školského ovoci, si vedela? A to nie je všetko. Život v školy a všetky aktivity v nej nájdete na webe. Prihlášku na rieke na stánke školy!